Na to Kroos a vítam vás pri prvom vlogu, historickom prvom vlogu. A dneska som tu s rodinou, ale nie je tu okolo mňa, pretože sme išli do Bojnic, do krásneho mesta vedľa Prievidze. Teda no, vlastne je to Prievidza, ale je to osamostatnené. A trepali sme sa sem asi, neviem, vlak, že trvá asi tak 3/4 hodinu. A potom tam ďalej potom sme išli do Prievidze, alebo tak sme išli do Korza, niečo ponakupovať. Ale nič sme nekúpili, lebo sa mi s tým nechcelo behať, tak sme išli potom do Bojnic, kde sme boli kde sme to boli? Aha, na šermiarskom predstavení, kde bolo celku dobré, účasť tam bola dobrá. A potom sme sa rozhodli ísť na Salaš, a to je trošku vyššie, tam na kopec, neviem ako by sa tam dalo ísť, neviem vôbec. A tu sme sem išli, keď sme sa sem trepali, tak sme sa stratili, pretože som tu teraz boli, pred 3 rokmi. A teraz sme tu po tých 3 rokoch a sme išli tam vyššie, úplne vysoko a tam bol kemping. A sme sa vrátili dole a museli sme ísť po ceste, skoro nás zrazili autá a niektoré, ale niektoré išli úplne normálne. A došli sme potom sem, môžete počuť teraz. Motorečka nám išla hore, strašne motorek tu je úplne veľa a vyšli krásne auta, najprv sme videli úplne staré veterány a potom sme boli, čo tam bolo, Ferrari išlo, také tie novšie auta, potom toho Doze, Porsche išlo, tak pekne za sebou, ale som to nestihol nakamerovať. Potom ešte sem, dal som si kofovku, dal som si tam kofovku, tam, dal som si pizzu, pizza bola naozaj skvelá. A skončili sme kde? Skončili sme tuto na tom Salaši, sme si dali ďalšiu kofovku a išiel som sem, musel som tam niekde treparom, išiel som kde budem natáčať prvý vlog môj a musel som ísť do lesa, pretože tam je ihrisko a to ihrisko, tam sú malé deti a veľa ľudí mi už sa na mňa pozeralo, že prečo hovorím telefónu, hej, on to niektorí ľudia nepoznajú. Neviem, akože je to celku dobré, také prostredie, som si to našiel, to s mojím Johnom, jeden John, to schovatý a ten ďalší, toto je Pikachu, no. Ale tak v pohode, no, tak to sa stáva. A že, čo ja viem, kam ešte pôjdeme, ešte sa tu budeme moliť, to neviem, ale dokedy, a neviem vlastne koľko hodín. A podľa toho sa zaradíme, mali by sme to byť podľa do večera, keďže sa to pôjdeme, tak môj fotér chce ísť na bus, čo s tým za ja, ale bus ide až 15:44 a ja teraz vidíš, som ešte pozeral, teraz je nejak 3/4 na 3, no tak nejak bude, no hej. A bolo to, takže si musím ešte počkať, tak im pôjde ďalší vlak či bus a podľa toho sa zariadiť. Takže ja by som bol radšej, mama zase moja matka chce ísť pešo, že keď sme išli sem hore, tak môžeme prísť aj dole. A Johnny sa usmiel do kamery, Johnny sa neusmievaj. Takže ideme možno pešo, možno busom, uvidím. Potom daň do Korza, tam budú nejaké baby, nejaké krásky, uvidím. Takže asi tak nejak 3 minúty už to má. Takže neviem, dám to na internet, keď budem niekde, buď na Wi-Fi, nie je to Wi-Fi, ale taká silná velice, až moc. Viete, že to nie je jedna palička, to vám teda nestačí a možno to dám až keď prídem domov. A to asi bude na večer až, takže ale bude taký vlog a copyright a na to nájdem. Takže dúfam, že sa vám tento vlog páčil prvý a budem dávať možno celý deň, každý deň teda, lebo čak uvidím, ako to bude vychádzať. Ale zvyšne, keď prídem zo školy, tak mám čas, možno teda budem zase chodiť na tréningy, možno nebudem, to je jedno, uvidím. A bude čas, teda keď budem sám doma, alebo keď... Mám sa pozrieť do kamery, a nie do... Ja sa pozerám na seba a nepozerám sa do kamery, ale mal by som sa pozerať do kamery, to je jedno. Takže dúfam, že to vlog páčil, bude to na internete dneska večer. A čagos.